Tak to vyzerá, M3, taky to je počasí, asi za hodinu zapadne slonko. Krásné autínko. Tak si pojďme na něm zajezdit trošku. Musím povozit hore dole trošku, aby som to zvládol. Ale jakože, ta krajina vyzerá brutálně, teda jak slonko zapadá. Ty vole. Jakože sledujte toto. Ty vole. Jdeme směrem k západu. Vidíte tu bolu na kapotě? Je pěkné na té M3, jak ta kapota je vytrčená, lebo vědě, že tam máte ten 8 válec krásný skrytý. A tu je skrytý koža! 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 Západ slunka, západ kože. Na M3 nám právě míle v této chvíli naskočili na 29 tisíc, přesně jak vidíte. 29 tisíc máme na této competition M3 přesně v tomto momente. Juchuchu, dajte like, aby jsme oslavili tento jubilejný moment a jdeme ďalej. Můj milovaný televizní diváci a kamaráti, najprv si pozrime tento malinký, pomaličký odraz M3, toto je váš kožený člověk. A já v tomto momente prepínám, zatiahnem ručnu. Právě jsem vyšel z masáže, bylo to velmi nečakané, jako to je vždycky nečakané. Předtím, než budem pokračovat, veci Satanwagen, posledná večera, Satanwagen a Avakar náš každodenný, kde si? Avakar jsou stále v predaji, rovnako jako aj vône Satanwagen. Všetko je stále v predaji a link bude v popise. A teraz pojďme k tomu, čo sa vlastně stalo v tomto momente a v této chvíli. Bol som na masáži, som si šel do ruského obchodu kúpiť nejaké jedlo, ktoré je tu. Keď som tak vyšiel z toho obchodu a trošku si pochrumkával na tom jednom jedle, ktoré som si tam kúpil, tak na boku periférne som zaznamenal zas pascu na mňa a to, že tu blikalo neonové svetielko masáž open, to znamená, že masáž otvorená. Tu bola jedna, tam bola nejaká food masáž, to znamená, že na nohy masáž, tiež to tam blikalo tými neonovými farbami a to bolo asi tak pred hodinou. A už jak som si tak pokuskával na tom tu nejako, čo to bol, salmon, čo je salmon? Losos! Tak jak som si na tom lososo ososovi pochrumkával, tak ma tu buzerovalo to svetielko tu na boku neonové, že open masáž, masáž, lebo ja už viete, ja už som chorý na tie masáže. Ale vravím si, driem ťažko, život ma bije zľava zprava a to je to, že ja som bol už pár tých takých masážních miestach a tu nikdy neviete, čo môžete čakať, keď do takého miesta idete. Môže to byť normálna klasická masáž za 40 dolárov. Normálne vám pomasíruje celé telo. Môže tá masáž byť úplne na hovno. Môže sa stať, že tá masáž bola brutálna. Že fyzicky fakt odtiaľ vyleziete uľavený. Môže sa stať, že vám potom ženská takto brnkne do vašeho švancu a môže sa to stať pred alebo počas masáže alebo po masáži, čo znamená, že ženská vám za určitý príplatok maličky a je pomasíruje, ak by som to použil tak odborne, tak kokot, aj vajca, za maličký príplatok. Potom sa ale môže stať, že naďabíte na nejakú žensku, ktorá nebude vôbec strácať čas s masážou a rovno sa pozrie a spočinie jej ten pohľad tomu rozkroku majestátnom, ktorým ja samozrejme oplývam ako dar od Boha, díky Bože. A jak ona spočinie tie očíska a zdrapí to požehnanie, tak už viete, že z masáže veľa nebude, teda aspoň tela, ale telo, aj keď neodíde od tela úplne uľavené, ale duša bude uľavená, lebo duša si sídli vo vajcách ľudských, mužských, ale muži sú ľudia, takže ľudských, alebo ľudskyných. Čo chcem vlastne povedať je, že keď idete do toho istého miesta, tak viete, čo vás tam asi čaká, ale tu sú tie masáže po celom LA, všade, na každom rohu a vy fakt neviete, čo sa v čom, kde bude diať. 99% času sú to Korejky, alebo Číňanky, alebo Vietnamky, alebo nejaké také Aziatky, aj keď najmä sú to Korejky, lebo Vietnamky tie robia sú na nechty, nie na takéto masáže. V každom prípade, čo som urobil ja, že som tam, jak som dojedol, dochrumkal tie veci, tak samozrejme ma buzerovalo to svetlo a vo mne sa začali tie dve strany vnútri byť. Tá strana s tými rohami, ten čert, však po obede by si mali znesi oddychnúť. A potom tá druhá normálna, že nemíňaj peniaze na kokociny, máš aj práce ešte veľa doma, za chvíľu odlietaš, dorobiť toto, hento, tamto, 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 tamto. Videa nejaké ešte chcem dať von, ale tu ten buzerant s tými rohami stále sídlil. Aj keď tento ma presviečal, ten s tými krídielkami, aniel to dobre svedomie, že nerob to. Tak som tak sedel, áno, máš pravdu, som prikyoval tomuto buzerantami s krídlami, ale aj tak som nebol schopný
sa pohnúť z miesta. Stále som sedel v tom aute, som sedel a už kúkal na Google v telefóne, už som pozeral si tie lokácie, potom idete si rozkliknete na mape ten onen reviews a už podľa toho viem posúdiť, aké sú fotky, viete, či to je normálna masáž reálna, alebo či to je niečo, lebo máte aj také, že kliknete na to a zrazu tam len vidíte same také úplne hole ženské v minimálnych nejakých podprsenkách a viete, no tak to není žiadna masáž normálna. Toto bolo také, že neboli tam žiadne fotky, boli tam nejaké komenty, bolo ich tam dosť. Väčšinou, keď sú také masáže, kde je niečo sexuálne, tak sú komenty iba od mužov. Nie sú tam žiadne od ženských komenty. A tu boli také, že 50-50, lebo viete, že keď je tam veľa ženských komentov, tak to je väčšinou úplne že normálna, klasická masáž nejakého lakťa, predlaktia, členku, zápestia, alebo to sú tie časti, členok, zápestie, predlaktia, lakeť, čo ženy majú dojebané permanentne. Prepáčte mi všetky ženy, ale viete, čo to máte? Z toho! Z tých pohybov prudkých! Ja reprezentujem kožených ľudí, ako žené ženy. Hodinu som sedela si v aute, ešte pojedla a som špekuloval, ísť neísť. No hodinu neaž, ale pol hodinu, ísť neísť, ísť neísť, ísť neísť. Auto naštartované, benzín už minuty z toho, jak rozmýšľam tuho. Nakoniec samozrejme som sa jak smrad z toho auta vymotal, lebo mi to proste nedalo. Si vravím, idem domov, ale je sobota, ale idem domov, ale je sobota. A sa to vo mne také, že už som chcel odísť, ale že ruka sa mi chvela, lebo sa nemohla chytiť toho volantu. Lebo auto, jak som chcel chytiť volant, tak sa sklzlo ku kľučke hneď. Proste nedalo sa, som chorý na tieto veci. Tak som vyšiel, že idem na tú masáž, tam periférne, ak to blikalo, vojdem dnu. A tam normálne, lebo vy nikdy nevidíte, čo je dnu, bo to oni majú zatarasené tie okna, vojdem dnu. A tu naľavo sedí stará babka. Stará babka normálne. Vrásky. Na očiach mala ešte vrásky, nie že len na viečkách a okolo očí, normálne zreničky povráskavené. Že či som bol objednaný. Vravím, že nie a ona, že objednaj ho. A potom sa kúknem tam a tam v rohu typek ešte starší si asi normálne Kim Jong-un, už len také, že on ani ťažko povedať, či videl, nevidel, viete, aké majú Aziati, ešte starí Aziati, spadnuté oči, to on sa na vás pozerá, aj keď má oči zavreté, má takú zázračnú schopnosť. Sedel tam, tak si vravím, neviem, či tu budú robiť tie masáže, čo chcem ja, a potom si rozmýšľam, ty vole, aj keby robili, neviem, či to chcem od tejto starej ženskej. Akože ja som dobrodruh, ale keď má takto vrásky na očiach, skrz zreničky, tam už aj moje hranice končia. Tak som sa tam aj tak vysmradil, teraz vojdem do tej druhej masáže, čo bola vedľa food masáž, bo už som bol naklepaný, už som v tom masážnom mieste, už som videl tú tmu všetko a tam teraz sa kúkam nikto. Som tam sám, zazvončekovali tie dvere, ak som vošiel odno, ale nikto nikde. Kamery všade, lebo tu vo všetkých tých masážnych miestach sú kamery, lebo oni sa kúkajú skôr, hej, že čo za človeka ide dno, lebo samozrejme, keby tu šiel nejaký undercar policajt utajený, no tak oni mu nemôžu poskytnúť tú skutočnú masáž full body. Ja ale našťastie, ak policajt nevyzerám. Tak som vošiel dnu a teraz nikto nič. Stojím tam sám, sa kúkam, hej, už hľadám tie indície, či som na správnom mieste. Zrazu som videl, že tam na tom pultíku, ak všetko bolo také staré nejaké, takže už to vo mne nebudilo veľmi dôveru. Nie až také staré, jak v tej druhej miestnosti, v tom druhom salóne vedľa, ale tiež to bolo také archaické. Bola tam taká fotka dievčate nejakého, možno tak 10-ročného, asi dcera. Tak som si povedal hneď, že keď tam má takto vyloženú rovno takto, že svoje decko, tak asi to nie je úplne taká tá športová masáž, na akú som ja bol naladený v tom momente, tak som sa odtiaľ vysmradil zase ešte skôr, než niekto vôbec prišiel ku mne sa ozvať. No a sadol som si do auta a začal som googliť, lebo už som bol v tej nálade, už to šero, tá tma, tá energia už vošla do mňa a tu hneď som našiel 3 minúty vedľa, hneď nejaké ďalšie masážne dve miesta vedľa seba, tak som tu šiel, zaparkoval, kúkam sa, jedno vyzerá, že nejaké mŕtve miesto, tak skúšam dvere otvoriť, nič volám, nikto nedvíha, dvere zavreté, si vravím, serem na to, už som si vral, idem domov, už osud nechce, aby sa nič udialo. Do toho druhého som ešte vošiel, tiež zamrežované všetko, si vravím, ty kokos, to nič z toho, ale zavolal som, zrazu dvihla ženská. Tu je stará nejaká Aziatka stále a tie miesta, čo sú už také, kde nie sú už vôbec masáži, tu sú také, že mama-san miesta sa to volá. Tá mama-san, to je ženská, ktorá je stále nejaká staršia Aziatka a vy keď vojdete tam, tak jej dáte $50 a ona vlastne vás pustí dnu a potom už tam sú mladé dievčatá, niekedy viac, niekedy len jedna, s nimi sa už potom dohodnete. No a toto bolo také miesto, ale ja som o tom nevedel, nikdy som tam nebol, ja som si poviem na nejakú masáž, no uvidím, krk poriadne pomasírovať, teraz vojdem dnu a tá ona otvorila, že ty si volala, no to ja som volal, tu som zaparkoval, pôjde ona, pôjde, poď dnu, že či počkám 15 minút, 10-15, tak vravím, tak počkám, no tak tu dnu, že počkám, teraz že kde budem čakať, väčšinou si myslíte, že ma dá do miestnosti a tam čakajte. A teraz sme vošli dnu, tu kúkam vpravo kuchynka, ona mohla mať okolo 50-60, tak ale normálka, lebo pre nich to je úplná rutina. A hlavne tí Aziati sú takí od
to tak neprežívajú veľmi, takže pre nich to je, aké by ste prišli do potravín. Tu rožky, hej, toto, takže v pôde, hej, tu, že či si dám masku, mi dala masku nejakú, tuto v pôde, na záchod, tam voda na pitie, všetko. Takže som šiel na záchod, umyl som si ruky, umyl som si vajca, umyl som si predkožu, som si ju vyplakal, hej, lebo dúfam, že viete, že ja mám nielen kožené telo, ale aj predkožené telo. V každom prípade oplachol som si predkožu, oplachovanie trvalo asi takých 8,5 minúty, alebo ak mám byť presný 8 minút, 37 sekúnd. A potom som vyšiel vonku, posadila ma tam do gauča, teraz sedím tak a som už kúkam, lebo bolo to také iné, než som kedykoľvek doteraz nebol. Bolo všetko také svetlé, farebné vnútri. Teraz také miestnosti bola očíslované, že 1, 2, 3 a ona bola tam v tej chodbe, tam bola kuchyňa nejaká, jedna spálňa som videl, ona tam možno aj býva, neviem. A tie 3 miestnosti očíslované, boli také 3 kreslá, kolik v strede a tam som ja sedel a teraz ja som počul, čo sa deje jedno za tými dverami. Počul som, že tam nejaká ženská s týpkom, tak už som zostril, ne, detektívka. Som počul, či počujem nejaké sexuálne zvuky. Nepočul som nič, akože také, jak to povedať, také mľaskavé, ale počul som tam také nejaké chichuňanie a týpek dať, čo ona a týpek než tam blabotal a teraz som tak analyzoval a rozmýšľam, ja tu sedím teraz, tak ty vole, ten týpek odtiaľ vyjde, mňa tu uvidí a ja jeho uvidím, je to také všelijaké. No a tak sedel som tam, nejako hral som sa s telefónom, napísal som Marcelovi, že som v meste za nejakom som zatúl, alebo ten buzerant Marcel ma stále v tomto podporuje, vieš, už jak na mňa chtíče dojdu a všetko, tak mi hovorí, že choď tam do masažného miesta, aspoň mi budeš kľude. Takže sedel som v tom kresle a počul som, jak sa tam oni chichúňajú, zrazu už niečo som počul, že obliekanie, áno, bye, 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 pusinky. Typek vylezol odtiaľ, ale normálne mladý, solidný typek nejaký, myslím, že tam bol pre vonku zastavený nejaký Ford pickup truck nový, takže on bol na ňom, čiže úplne normálny typek, žiaden nejaký perverzak starý, tlustý. A počas toho, jak som tam sedel, ďalší nejaký typek prišiel, som počul, zazvonil, ona tiež mu povedala to isté, či počka, vieš, a ona teraz, ja kúkam, tam sedím, a ona more ho tam dovedie, a typek teraz vojde dnu, sa kúka na mňa, ja naňho, hovorím, co to tu je, čakáreň na jebačku, že ako to je také trošku divné, tak typek si tak kúkol, sa otočil, vraví, že tu budem s ním čakať, že ja príjem neskôr, no to takže 40 minút, tak už ja som si nakalkuloval, ako je mám 40 minút na mňa, takže ten typek vyšiel z tej miestnosti číslo 1, ten typek, čo vošiel, odišiel, lebo sme nechceli zdieľať tú čakáreň na jebačku, teda ja som nevedel ani, čo sa bude diať ešte, a teraz vojdem dnu, ona že tam mám ísť a dvere nechali zase otvorené a všetko svetlé. Väčšinou tie masážne miesta sú také vydlaždené, suché, hej, voňavky, bla bla bla. Je to všetko také tmavé, útulné a teraz toto tam je všetko biele, ružové steny, radio zapnuté a radio, akože radio tam hraje nejaké reklamy, bla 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 bla, 106, má reklama na auto, ja tam teraz sedím, sa kúkam. Obliečky nejaké hodené na posteli čerstvé, taká biela presvitná stolička, vro, ja tam teraz sedím a teraz čo mám robiť? Dvere otvorené, hej. Väčšinou, keď príjem na také miesto masážne, tak ja neviem síce, čo sa bude diať, a aké to miesto je, ale ja už mám na saláme. Po tých rokoch som si vral, ja sa len vyzlečiem do hola komplet. Keď aj to je nejaká, že masáž normálna, kde sa nič nedieje také pofiderné, no tak ženská mi prikrie, mi dá nejaký úterak na môj kolbas a ma otočí a proste je to všetko v pohode. Ja som sa tak celý ani nemohol odkryť, lebo dvere ešte boli otvorené, čiže to bolo také, že som nevedel čo, no tak sa chúkam, more, no tak som sa vyzul a sadol som si na tú červenú stoličku a som teraz tam sedel v rohu jak 5 peňazí. A teraz som co? Oni tam dačo blabotali, som počul dvere otvoreno, tak som privrel som tie dvere, teraz rozmýšľam, vyzlečím sa, nevyzlečím sa, teraz kúkam na tú posi, sa vyzlečiem, ale nechcem holý sedieť tu na tej presvitnej plastovej stoličke, bo sa budem šmýkať po nej, riť mám spotenu a nebudem chcieť dať vajca na tú stoličku. Kúkal som len, či sú len nejaké fľaky, neboli, ale to človek nikdy nevie, viete, presvitná stolička červená, spotená. Som tak sedel a teraz prišla tá ženská, normálne Aziatka, Korejka, chudunka, vysoká, na šteklách, také šatičky len zelené. No. Hneď došla, oni strašne sú úplne v pohode energiou, vždycky dojdu, také priateľské, milé, jak vravím, pre nich to je jak v potravinách. Tam mi môžete dať 10 deka šunky, to isté. No sa postavilo a hneď tie plachty šláťano na postele, hej, nové. Tak ja už som jej tak čapol po zadku, že okoštujem tú konzistenciu, povedzme takto. A ona sa tak kúkla, čapla mi po safalátke. Už som vedel, že ako správny kresťan, tým, že som veriaci a stále sa modlím, takže ma Božie cesty zaviedli do Kožieho miesta. Ďaka, bolo to strašne v pohode, lebo ona bola úplne milunka. Vraví, že ojej, ty si Korea. Nie, že toto je jak červená Severná Korea, kreťa si modrý jak Južná Korea, že ja som Korea. Ale strhla to zo mňa, povedala, tu si ľahni,
ona sa vyzliekla, začala ma masírovať, normálne, jak sa to jej telo napínalo, tak normálne ona bola strašne taká chudunka, také malá, také, takú hebkú pleť, ale tak som cítil, jak sa tak napína celá, že pod tým, jak bola taká chudunka, tak normálne, jak rybu, keď máte v ruke všetko samý sval, ale akože je taký silný sval. Takže to bolo také milé. Nebudem zachádzať do detailov, hej, takže nestrčila mi ani žiaden prst do zadku, ani také, lebo to už minule, jak som v tej masáži bol, tak som si uvedomil, že nie je to úplne moja kategória. Ona vás tak hladká všade, stehná vám mačka všetko, že ona tak hýká zisky. Tak len taký vietor, keby ovieval kostolnú myš. Bolo to veľmi príjemné. Ako vrajem, nebudem zachádzať do detailov, čo všetko sa tam dialo. Musím zanechať niečo aj tej vašej fantázii. Som sa chcel obliekať, odísť. Ona, ešte ma začala celého utierať s handričkami, s teplými, tu s mokrými, vlhkými. Zas ma celého utierala, tak som tam ležal, veď som sa tam len tak triasol, jak sa ona triasla pár momentov predtým. Bolo to veľmi milé. Teraz pred chvíľou som odtiaľ vyliezol a jednoducho som len mal takú potrebu sa s vami o tom podeliť, lebo mne to prinieslo, ako keby taký z neba lúč svetla Ježiš prepustil priamo mne do srdiečka. Teraz som pripravený kompletne priletiť k vám. Povedzte mi vy v komente, čo si o tomto všetkom myslíte. Ja si už tie komenty čítam, niektorým vám aj odpisujem. No a masážny príbeh na dnes skončil. Ja dúfam, že sa vám tento príbeh páčil. No a my sa ako vždy uvidíme pri ďalšom videu. Tak zatiaľ!